Zdravím vás, priatelia, je 15. mája 2024, niečo po 8:30 a práve v týchto chvíľach sa začína berlínsky summit AWS. Na rozdiel od minulých rokov je tento rozdelený na 2 dni, na 15. a 16. mája. Z jednoduchého dôvodu. Vyzerá to, že množstvo záujemcov, ktorí sa ho chceli zúčastniť, je také veľké, že sa organizátorom nepodarilo vtesnať všetkých do jedného dňa, preto to rozdelili na oba dni. Takže ak to nestíhate dnes, možno zajtra sa vám to ešte podarí, pretože na zajtra by mali byť ešte voľné registrácie. Dnes už rozhodne nie a bolo to hneď jasné pri vstupe, keď som videl ten obrovský rad ľudí, ktorí čakali na vstup. Čo čakať od dnešného summitu? Zaujímavý deň, rozhodne strávený na rôznych prednáškach, stretnutiach, pretože už som bol vnútri, videl som, že je tam Expo Hall, je tam možnosť porozprávať sa s AWS partnermi, aj s AWS ľuďmi, pobaviť sa o tom, čo nové v cloude, čo nové prinesú nasledujúce dni, hodiny, mesiace. Možno aj v súvislosti s tým, že AWS sa snaží s tým spôsobom dokázať, že nepatrí do starého železa a keď niečo nové prinesie OpenAI so svojím ChatGPT, čo sa stalo napríklad aj tento týždeň v pondelok, tak dokáže svojimi riešeniami ponúknuť niečo podobné a podobne zaujímavé pre svojich zákazníkov. Každopádne, ak chcete vidieť, ako dnešný AWS Summit vyzerá, poďte so mnou dovnútra a ja vás ním prevediem. Tak poďte. Na začiatku, hneď po bezpečnostnej kontrole, si bolo treba absolvovať check-in. Ak ste mali QR kód, bolo to celkom rýchle. Ak ste ho nemali, museli vaše meno a e-mail vyhľadať v zozname. Pristavené food trucky sľubovali kulinársky zážitok a ruské kolo aj nejakú zábavu navyše. Pri vstupe do hlavnej haly ma prekvapilo veľké množstvo AWS partnerov, ktorí sa rozhodli na samite vystavovať. Je to jasné znamenie, že partnerská sieť AWS je naozaj rozsiahla. Na začiatku som sa rozhodol pristaviť pri stánku kolegov z Deloitu. Vyzerá to, že záležitosti v oblasti umelej inteligencie zobrali vážne a rozšírili rady svojich zamestnancov o toto štvornohé čudo. Keďže som sa na prvú plánovanú prednášku nedostal, pretože bola tak plná, že ľudia stáli vonku, v rámci oficiálneho programu sa mi podarilo absolvovať až keynote so šéfom nemeckého AWS Stefanom Hüchbauerom. Ladies and gentlemen, please welcome Stefan Hüchbauer, Managing Director AWS Germany. A few moments later. Máme za sebou keynote, ktorú približne z 2/3 tvorila povinná jazda ohľadom generatívnej umelej inteligencie. A čo vo mne hlavne zarezonovalo, je informácia o tom, že Amazon Bedrock, čo je hlavná služba pre GenAI na AWS-ku, nepoužíva vaše dáta na trénovanie ďalších modelov. Ďalšie dve veci, ktoré ma zaujali, sa netýkali GenAI, ale týkali sa poprvé európskeho suverénneho cloudu, kde AWS ohlásilo investíciu vo výške 7,8 miliardy dolárov na vývoj alebo vytvorenie tohto suverénneho cloudu. Ten by mal slúžiť predovšetkým organizáciám z verejného sektora, pretože tento cloud bude oddelený od verejného AWS cloudu a mal by spĺňať všetky požadované kritériá pre organizácie verejnej správy z hľadiska ochrany dát, z hľadiska umiestnenia dát na území Európskej únie a rovnako bude spravovaný výlučne ľuďmi, ktorí budú mať európske občianstvo. No a keďže sme v Nemecku, nemohli sme vynechať ani futbal, konkrétne nemeckú Bundesligu, kde je AWS hlavným partnerom z hľadiska technológií nielen pre zasa GenAI, ale aj pre všetky ostatné riešenia, ktoré Bundesliga využíva na interakciu so svojimi zákazníkmi, používateľmi a všetkými fanúšikmi futbalu. V tejto súvislosti mi dovolte pozvať vás na stretnutie AWS User Grupy v Prahe, ktoré sa bude konať o necelý mesiac, konkrétne 12. júna, pre českých kolegov 12. června. Jednou z hostí bude Elif Dogan z AWS, ktorá nám o AWS technológiách v Bundeslige porozpráva niečo viac. Link na registráciu vám ukážem, alebo ho nájdete v popisku videa. No a ja zatiaľ idem pokračovať vo svojej spanilej jazde.
po berlínskom samite. Vidíme sa zasa o chvíľu. Čaute. Po keynote bol ten správny čas presunúť sa do vedľajšej budovy, ktorej vstup pripomínal skôr jaskyňu. Na prízemí bola časť venovaná tréningu a certifikáciám. Na tu umiestnených počítačoch ste si mohli zadarmo vyskúšať predpripravené laby. Čo ma v celku nepríjemne prekvapilo, bolo to, že ani jeden z labov nebol z oblasti generatívnej umelej inteligencie. Na to, ako veľmi ho AWS tlačí vo svojich prezentáciách, by som rozhodne očakával možnosť si túto v úvodzovkách zázračnú technológiu vyskúšať na vlastné oči a ruky. Keďže v labákoch som neúspel, presunul som sa na prednášku o prompt engineeringu, teda ako správne dotazovať generative AI pre tie správne výsledky. Keďže prednášajúci, mimochodom skvelý, ukazoval paralelne výsledky svojich dopytov na pôvodnom modeli Titan od AWS a Claude od Anthropicu, konečne som pochopil, prečo AWS investovalo $4 miliardy do Anthropicu. Výsledky textových dotazov na Titane boli naozaj žalostné, mnohokrát nesprávne a pripomínali mi halucinovanie pôvodného ChatGPT, ale vraj pri generovaní obrázkov je Titan úspešnejší. Neviem, dám vedieť, keď vyskúšam. O poschodie vyššie bol priestor pre AWS komunitu. Hneď z mapy, ktorá ukazovala, v ktorých mestách sa konajú AWS user grupy, bolo jasné, že Nemci majú pred Českom a Slovenskom výrazný náskok. Ale časom sa k ním hádam priblížime. Because Linda was one of the speakers of the AWS Women's User Group. And she was at our empowerment. Na ďalšom poschodí bojovalo niekoľko tímov v súťaži AWS Game Day, samozrejme na tému Generative AI. Podľa výsledkov bolo jasné, že im to ide rozhodne skvele. Bol čas dať si pauzu a zahrať si tzv. AWS Builder Cards. Hneď v prvej hre sa mi podarilo vyhrať nad kolegom z nemeckého AWS. Trocha ho podozrievam, že ma nechal vyhrať naschvál, aby som mal z hry väčšiu radosť. V automotív časti bolo podľa vystaveného modelu hneď jasné, aká automobilka bude prezentovať svoje riešenia na AWS. Trochu ma prekvapilo, že k vystavenej sedmičkovej limuzíne dali aj oficiálnu cenu. Každopádne prezentácia BMW bola rozhodne zaujímavá, pretože nám chalani ukázali, ako vyriešili problém s emuláciou rôznych hardwarových modulov, z ktorých každý beží na svojom vlastnom operačnom systéme a ako je pri moderných a zložitých autách zvykom, musia medzi sebou komunikovať. Zjednodušene povedané, z nich vybrali len softwérové časti a APIčka a zabalili ich do kontajnerov. Každý vývojar v automobilke si ich môže automatizovaným spôsobom pustiť a testovať rôzne situácie. Keďže nie len prednáškami je človek živý, bol čas presunúť sa do oddychovej časti a pozrieť sa na to, ako sa kolegom darí kopať do futbalovej lopty. Ako si viete predstaviť, väčšinu času trávia za počítačom a nie na ihrisku, takže aj výsledky tomu zodpovedali. Oveľa lepšie výsledky vykazovali pri trenažéri Formuly 1, ktorej technologickým partnerom je tiež, čuduj sa svete, AWS. Ak holdujete zábave s únikovými miestnosťami, ani tu ste neprišli skrátka. A mohli ste sa nechať inšpirovať aj architektúrou postavenou nad riešeniami IoT a AWS Lambda. Keďže ruské kolo už ráno sľubovalo zábavu ako na dedinských kolotočoch, bol čas si ho vyskúšať na vlastnej koži. Pozerať z výšky na berlínsky U-Bahn, na ľudí na konferencii a vychutnávať si ovocný a podľa všetkého vegánsky nanuk bolo, musím priznať, veľmi príjemné. Bol čas vybrať sa do časti pre partnerov, tzv. Partner Expo, a absolvovať si diskusie o tom, aké je najlepšie riešenie pre zabezpečenie cloudu či DevOpsové pipeliny. Samozrejme, každý partner mi s kamennou tvárou tvrdil, že to jeho riešenie je rozhodne najlepšie, cenovo najvýhodnejšie a vôbec by som bez neho nemal o cloude ani uvažovať. Pre tých, ktorí chceli konzultovať s AWS architektami ich špecifické použitie cloudu, bola určená časť Ask an Architect.
No a na záver sme si nemohli s kolegami odpustiť aj spoločnú fotografiu. Celkom nám to svedčí. Čo poviete? Berlínsky AWS Summit 2024 sa práve končí. Zajtra pokračuje druhým dňom, ako som na začiatku spomínal, s úplne rovnakým programom ako dnes, ale toho sa už ja teda nezúčastním. Každopádne môj program, ktorý som mal starostlivo naplánovaný, už ráno, ako sa hovorí v Čechách, vzal za své, ale určite som si to užil, čo ste asi videli podľa tých obrázkov, ktoré som natočil. Všetkým vám, ktorí rozmýšľate nad tým, či sa podobného eventu zúčastniť, ho môžem jedine doporučiť. Jediným problémom je možno to, že summit v Českej alebo Slovenskej republike sa zatiaľ neplánuje, ale ku koncu roka sa plánuje event trošku menšieho charakteru, nazvaný AWS Cloud Day, a budem veľmi rád, ak sa nám podarí sa tam spolu stretnúť, porozprávať sa o cloude, čo sa vám na cloude páči, čo sa vám nepáči, čo vás na ňom rozčuľuje a prípadne čo by ste chceli v cloude robiť. Budem končiť slovami technického riaditeľa Amazonu Wernera Vogelsa, ktorý rád na konci svojich videí zvykne povedať jednu vetu: Now go build. Alebo v preklade: tak a teraz choďte tvoriť. Takže to je odo mňa všetko, majte sa krásne a vidíme sa opäť pri podobných eventoch. Čau. Tento pořad vám přinesla společnost Trustsoft, váš partner na cestě do cloudu.